Thank you.
Thank you.
Ty nie si Antigona. Nepribolávaj na nás hnev. Nemám kontakty. Nezohnala som ich. Nezohnali ste ich? Ja by som to nemala robiť. A oni? Oni by mali trpieť. Mali by ich byť, mliažiť, kopať až do bezvedomia. Toto by mali. Mali by sa ich smiať z ich vien. Potrebujem len pár mien, nič viac. Nechcel som vám to hovoriť, aby som vás nevystrašil, ale... Na oddelení sa šepka, že ich chcú previesť do Ruska, kde dlhšie ako rok neprežijú. Ježišu, všetko robím z lásky pre teba. Nevidím nikoho, len teba. Thank you.